Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. No dobre, takže sme späť po prestávke. Pozreli sme si v systéme teda tú žiadosť, ktorú si spomínala, čo sa týka maminy. Žiadosť sme našli, žiadosť je nazvaná ako žiadosť o zmenu nájomnej zmluvy, kde mamina teda žiadala, že by nájom pokračoval, ale už by ona bola ako nájomca spolu s Dominikou. Táto žiadosť nebola nami prehodnocovaná ako nová žiadosť o nájomný byt, ale pri tom všetkom, podľa mňa, čo sme si tu teraz aj povedali, aj čo sme našli v systéme, by bolo asi dobré celé to prehodnotiť, alebo respektive zhodnotiť celú tú situáciu, vrátanie tej maminy, lebo na ňu sa vôbec neprihliadalo pri rozhodovaní komisie. Aj sociálnej komisie a treba, aby sme aj poslanci teda, aby mali takúto informáciu. Takže ja osobne navrhujem, aby sme tento bod 35, čo sa týka schváľovania pridelenia nájomného bytu, dnes neriešili, aby sme to odsunuli na ďalšie rokovanie. Máme tu predsa len nejaké tie náležitosti nové, ktoré tu boli predostrené a bolo by treba sa podľa mňa na ne pozrieť. Takže ak súhlasíte, zahlasujme, či súhlasíte najprv s tým a potom budeme čítať uznesenie, dobre, o ktorom budeme hlasať. Takže len mi povedzte prosím, kto je za to, aby sme teda stiahli tento bod rokovania. Kto je za to? Dobre, tým pádom budeme kreovať uznesenie. Ako to dám? Takže, znenie uznesenia bude nasledovné. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje preloženie bodu číslo 35, pridelenie nájomného bytu číslo 8, Pekárenská 133, na nasledujúce verejné zastupiteľstvo obecného, nasledovné verejné zastupiteľstvo. Obecné. Obecné zastupiteľstvo. Súhlasíte, kto je za? Raz o slovičkami. Kto je proti? Kto sa zdržal? Dobre, takže uznesenie je takto schválené. Neviem, máte k tomu ešte niečo, dievčatá, čo by ste nám chceli povedať? No, ja ešte teda navrhujem, lebo vy vlastne z toho bytu odchádzate. Vlastne by sme potrebovali ešte teda o predĺženie tej nájomnej zmluvy aspoň o mesiac, lebo to nebudeme teda... Keďže sa navrhujem, podľa mňa, poslanci, uvažujeme, keďže najbližšie zasadnutie plánujeme 21. novembra a chlapci musia teda rozhodnúť, čo ideme robiť s tým pridelným nájomným bytom, tak by bolo najlepšie, aby bol ten nájom zatiaľ ešte stále na vás, že by sa predložila tá výpovedná lehota, o ktorú ste žiadali, do konca novembra a to obecné zastupiteľstvo stihne rozhodnúť o tom, teda komu by bol ten byt pridelený. Myslím si, že takýmto spôsobom by sme mohli ísť. Čo myslíte, chlapci? Súhlasíte? Dobre, takže by sme teraz mali v podstate schváliť kvázi takú žiadosť o predĺženie výpovednej lehoty. Znenie uznesenia by tak mohlo byť. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje predĺženie výpovednej lehoty nájomcov bytu číslo 8 Pekárenská 133 do konca novembra 2024. Dobre. Hlasujeme, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Nikto, super. Ďakujem krásne. Takže bod 35 máme za sebou. Prichádza bod 36 a diskusia. 36. Takže 36, áno. Zrušený. Áno, ale diskusia nám tam prechádza. Takže diskusia, týmto otváram diskusiu. Nech sa páči, príspevky zo strany občanov. Dobre. Práve starostky obce bola stejná po obecnej polícii. Áno. Sme v akom štádiu riešenia obecnej polície? Môžem vám povedať? Dobre, takže obecnú políciu momentálne sme v takom stave, že sme spolupracujeme v podstate s veliteľom obecnej polície v Skalnej nad Hronom, ktorý nám predstavil, ako obecná polícia by mala fungovať, čo mu je nápomocná. V podstate predpripravil nejaké
dokumenty, ktoré, interné dokumenty obce, ktoré obec bude potrebovať. A teraz v podstate je na tom, aby sme my s poslancami zhodnotili hlavne tú finančnú náročnosť pre obec, čo sa týka potom financovania tej obecnej polície. Takže momentálne sme v takom stave, že najbližšie ideme rokovať o financiách. Vlastne rozhodlo, že bude zriadená obecná polícia. No také je toho, že v poslednej dobe, nie v poslednej dobe, tieto dva roky, ako sme tu my, tak riešime aj prístupkové konania a je veľa podnetov možno zo strany občanov. Aj čo sa týka štátnej polície, tak by určite bola pre nich priateľná voľba, aby mali nejakú takúto pomoc v takýchto obciach, ako je napríklad obec Hliník nad Hronom, ktorá by potom, naša obec by potom aj chcela v rámci nejakej zmluvy o spolupráci, spolupracovať aj s inými obcami, kde by táto naša obecná polícia bola nápomocná. Máme nejakú predstavu, čo to bude stať? Ešte raz? Máme nejakú predstavu, čo to bude stať? Ešte nie. Čiže je to čisto hypotetická vec zatiaľ? Zatiaľ áno. Otázka, kamerový systém už funguje? Áno. Môžeme sa o tom nejako presvedčiť? Zistím, čo sa týka, ktorí ľudia, čo nám robia GDPR, či je možné vám sprístupniť kamerový systém. Tak zistím, podajte si oficiálnu žiadosť o informáciu, aby sme to mali pekne zaevidované. Ako myslel som, že aj toto je žiadosť, ale dobre, môžeme sa baviť aj o paragrafoch. A dobre, ďalšia otázka. Tak keď ju možno pomenujete, že podľa akého zákona, tak môžeme hovoriť o nejakej žiadosti, ktorá má nejaké náležitosti. Hlinická kanalizačná. Áno. Vykazuje už niekoľko rokov stratu. Čo s tým ideme robiť? To nie je tá strata, čo sme tam boli kvôli tým energiám? Strata bola, hej, zvýšením cien energií. Najprv dva roky bol minimálny zisk a predtým bola tiež strata. Bolo nejaké obdobie, že bola zazmúdená cena elektriky a proste prišiel nám ten cenový šok a skočili sme z 1000 eur, ktoré sme platili mesačne, na 6000. Potom bola nejaká samozrejme dotácia od štátu, niečo nám dali, ale stále sa platí za elektriku okolo 3000 eur mesačne. My sme vlastne riadení cenami, ktoré nám určuje URSO a keď dávame návrh ceny, tak vlastne dávame spätne roky 2 mínus. Čiže ak sa chcem dostať do nejakého zisku, tak vlastne viem to teraz až riešiť podaním návrhu na zvýšenie ceny na ďalšie obdobie. Čiže bude sa zvyšovať cena stočného? No, jediné možné riešenie je zdvihnúť cenu, samozrejme. Dobre, to je všetko. Naozaj? Si ma prekvapil. Tak ďakujeme veľmi pekne, vyčerpali sme všetky body programu dnešného verejného zasadnutia. Ďakujem prítomným, aj tým, čo nás už opustili a prajem príjemný zvyšok večera. Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.